Daj odber. Sice som opitý, ale ja viem sa nevolať. Doklady, prosím vás. Ty palíš, blbý. Doklady som povedal. Ďakujem. Dobre, pán Johnson, budete dýchať. 1,2? To je vyššie než vaše IQ z matiky, pán Johnson. Neboj sa, MK moja. Tatko by mal prísť. On už tu čaká na neho hodinu. Pán Johnson, máte právo do keľu. Čo robíte? Sedel som kvetinu. George, nebol si pri narodení vlastného dieťaťa a teraz tvrdíš, že si sadil kvetinku celý čas? Šafrán. V tejto lokalite zrazili policajta a potrebujeme vyrobiť DNA test. Dajte sem ruku. Hej, uvarím jedlo. Miláčik, som veľmi sklamaná. Ale na druhú stranu, ten hotdog je suprový. Musím ti povedať, že som ja zabil toho chlapa. Takže v žiadnom prípade. Hocičo. Čo? V žiadnom prípade. Haha. Kde je obeť? Tu je! Ďalšia animácia bude o jarmoku v Legovom meste, ktorý skončí katastrofou. Vám ukážem, jak vyzerá to v mojom Legovom meste. Tu neviem presne, čo sa deje. Inak. Tu je to auto, keby ste sa pýtali. Proste, no, vidíte, hej. Skúsme dať 20 odberateľov, prosím.